Čaute lidi, dneska tu máme takové oriešky wasabi a ešte máme vodu, lebo to je horké. No, ja si zoberiem tento maličký po horké. A ja. Tohle je naše druhé video. No, 3, 2, 1. Je to horké. Je to veľmi horké, je to wasabi. Asi je to strict spicy niečo. A máme tu tetu, šušu, papa ryžu s mesom. No. Ja už idem toto veľké wasabi. Väčšie. Je to také. Bomba, mám pusu. Je to horké. Ale veľmi dobré. Ja ešte nie. Dobre to je, ale horké to je veľmi. Veľmi štiplavé to je, veľmi štiplavé. Keď máte rada horké, odporúčam vám to, ale keď rada máte oriešky a nemáte rada horké A veci, toto zelené to je wasabi a tam je oriešky. je to wasabi v oriešku. Je to dobré, ale horké. Štipliavé. No, dajte mi like, odber, komentár, čau.